Čaute bikeri, zdravím vás z nového dielu Bike Mission a na vašu žiadosť sa dnes opäť budeme baviť o odpružení, alebo teda o tlmičoch. A prednedávno sme pripravili video o troch najčastejších chybách pri nastavení tlmičov a určite si pred začiatkom tohto videa pozrite ešte to, aby ste mali ten základ, to najdôležitejšie, čo musíte spraviť a na to nadviažeme v dnešnom videu. Keďže jazdíme v teréne a verím, že aj vy jazdíte v teréne, tak tlmiče, či už vidlica alebo zadný tlmič, sú jedny z najdôležitejších komponentov a veľakrát sú bikeri ochotní si priplatiť za vyššie rady, ktoré majú viac nastavení, ale práve tie nastavenia sú často veľmi metúce a je veľký problém ich nejako dať dokopy a veľa ľudí ani nevie, čo vlastne ktoré znamenajú a ako bicykel ovplyvňujú. A ja sa v dnešnom videu pokúsim vám poradiť, ako bicykel nastaviť tak, aby fungoval dobre, správne, aby ste sa cítili čo najbezpečnejšie. Na trhu je veľmi veľa značiek, alebo teda druhov, typov, modelov tlmičov aj vidlic. Ja sám mám na svojom Teose vpredu vidlicu od firmy Fox, zadný tlmič od firmy RockShox, ale je to úplne v poriadku, pretože princíp, o ktorom sa dneska budeme baviť, platí pre všetky prúženia, ktoré majú aspoň základné nastavenie. A základné a najbežnejšie nastavenie, s ktorým sa stretávame, je kompresia a rebound alebo odskok. Kompresia a odskok predstavujú dva smery, ktorými naše prúženie pracuje. Oba tieto smery, či už je to stláčanie alebo vystieranie tlmičov, dokážeme týmito nastaveniami korigovať a ovplyvňovať. Keďže jazdíme v teréne, naše kolesa neustále narážajú na rôzne prekážky, či už sú to kamene, korene, dopady skokov a cieľom odprúženia je tieto prekážky prekonať, poskytnúť nám dostatočnú trakciu a komfort pri prejazde. Predstavte si, že idete po traili, pred vami je obrovský kameň, trail vedie rovno naň, narážate do neho predným kolesom a vaša vidlica sa stláča. Tento pohyb voláme kompresia, zanorenie vnútorných nôh do spodných nôh vidlice sa volá kompresia, čiže stláčanie vidlice alebo tlmiča je kompresia. Po prejazde prekážky a fáze stláčenia prichádza fáza vrátenia sa, alebo teda odskoku, alebo fáza reboundu, kedy sa tlmič vracia do svojej pôvodnej dĺžky a toto vieme takisto nastavovať, čiže nastavujeme odskok a jeho rýchlosť. Čiže počas jazdy v teréne sa naše tlmiče neustále stláčajú a vystierajú a týmito nastaveniami vieme ovplyvňovať to, aký veľký odpor, aká rýchlosť stláčania a vystierania bude a ako sa budeme na bicykli cítiť v závislosti od prejazdu jednotlivých úsekov. Z mojej osobnej skúsenosti je najdôležitejší balans, minimálne pocitový, keďže nikto z nás nepoužíva telemetriu. Najdôležitejší je balans vidlice a tlmiča voči sebe. A keď budeme mať príliš rýchly odskok a tlmiče sa nám budú príliš rýchlo vracať, bicykel bude pôsobiť veľmi nekľudne, budete mať pocit, že ho nedokážete mať pod kontrolou a celkovo vám veľmi znáročný robotu alebo prejazd akýchkoľvek úsekov, pretože bude príliš rýchly a príliš nepokojný. Na druhú stranu, pokiaľ máte bicykel príliš pomalý a rebound je príliš zatiahnutý, tak bicykel je kvázi pomalý, alebo máte pocit, že je pomalý, že vám neodpovedá na to, čo robíte, keď zatlačate nohami do pedálov a v klopenkách sa opierate, bicykel slabo reaguje, navyše sa tlmiče nestihajú v rozbitých úsekoch vrátiť do pôvodného stavu alebo vrátiť naspäť a vytvára to také tupe nepríjemné nárazy a máte pocit, že bicykel je tvrdý alebo že vlastne vôbec nepracuje. A my musíme nájsť balans medzi týmito dvoma stavmi. Primárnym cieľom v nastavovaní pruženia je, aby naše kolesá čo najlepšie a čo najviac kopírovali terén, ktorým práve prechádzame, nech je akokoľvek rozbitý a nech ideme akoukoľvek rýchlosťou. Budeme na to potrebovať trošku viacej času a ukážem vám presnú modelovú situáciu, ako by som postupoval ja. Dôležité je, kde budeme skúšať. Budeme potrebovať krátky trail alebo úsek trailu, ktorý budeme vedieť opakovať dookola a zároveň to musí byť úsek trailu, ktorý má čo najviac prvkov, rôznych prvkov, či už sú to skoky, klopenky, ideálne nejaká rozbitá pasáž, kde vlastne budete môcť cítiť alebo navnímavať to, ako sa vám bicykel správa. Veľa výrobcov ponúka aj prednastavenia na svojich stránkach, ktoré viete nájsť, ale keďže napríklad pri tlmičoch nevieme, na aký rám tlmič dávame, alebo teda výrobcovia nevedia, tak je to až príliš všeobecné a určovať to na základe iba vašej hmotnosti nie je úplne šťastné riešenie. Navyše nikto nevie, či ste hobík, či ste profesionál, v akom stave ste a ako viete jazdiť. Čiže najlepšie bude nastaviť si sak alebo teda spring rate, ak sa niekto vyzná v anglických názvoch, podľa videa, aké som vám ukázal nedávno, môžete si ho pozrieť na kanáli, naozaj to odporúčam. A potom začneme s nastavovaním jednotlivých teda odskokov a kompresí.
Čo potrebujeme zistiť na začiatok, aj pri kompresii, aj pri rebounde je, koľko polôh dané nastavenie má. Sú na to takisto dve možnosti. Môžete pozrieť katalóg výrobcu, ktorý píše, koľko polôh tam je, alebo jednoducho vytočíte nastavenie úplne do jednej strany, čiže napríklad úplne do polohy mínus. Ja už to úplne mám. A budem rátať kliky, až kým sa vlastne nedostanem na úplne druhú stranu, čiže úplne do plusu, a budem vedieť, koľko klikov som vlastne urobil a koľko klikov je k dispozícii. Toto isté spravím aj na nastavenie reboundu, čiže zistím, koľko polôh dané nastavenie má. Čo urobíme potom je, že obe nastavenia dáme do strednej polohy, alebo teda niekde medzi, čiže ak má nastavenie odskoku 20 polôh, ja nastavím 10. Bavíme sa samozrejme aj o vidlici, aj tlmiči naraz. Dôvod, prečo začíname v strede, je veľmi jednoduchý. Pri kompresiách by sme mohli začať aj v krajnej polohe, napríklad v úplne otvorenom, čiže v úplnom mínuse, ale napríklad pri rebounde nie je dobré začínať v úplne krajnej polohe, či už veľmi rýchlej, alebo veľmi pomalej, preto budeme začínať v polovici a pridáme k tomu teda v polovici aj kompresie. Ešte raz vám zdôrazňujem, nastavenie či už kompresie alebo reboundu bez správne nastaveného sagu nedáva zmysel. Takže máme vybratý úsek trate, máme tlmiče v nastaveniach približne na polovicu a je čas vydať sa na trať. Potrebujete si dať aspoň 2-3 jazdy na zohriatie. Nikdy nenastavujte bicykel hneď prvú jazdu. Ja tiež vždy, keď naň sadnem, tak sa prvú jazdu cítim, že všetko je zle, všetko je opačne a nič nefunguje. Čiže potrebujete sa do toho trošku dostať, zase sa trošku začať veriť, hýbať sa na tom bicykli správne a môžeme ísť nastavovať ďalej. Pri drahších tlmičoch, ako mám napríklad aj ja, máme pri kompresii aj rýchlu, aj pomalú kompresiu a takisto odskok rýchly aj pomaly. Pokiaľ tam nemáte možnosti a je tam len jedna možnosť, tak je to väčšinou low speed, čiže low speedová kompresia alebo low speedový odskok, low speedový rebound. Povedzme, že ste si dali 2, možno 3 jazdy na zohriatie a teraz je čas na nastavovanie bicykla. Tá jazda na nastavovanie bicykla je hlavne o tom, že ten bicykel musíte vnímať. Kedy sa vám páči, ako sa správa, kedy sa vám nepáči, ako sa správa, a nemusí to byť jazda najrýchlejšia, ako viete, ale naozaj s dôrazom na to, čo vám bicykel robí. Zídeš trať, zastavíš dole a napríklad, aj keby sa ti celé nastavenie bicykla páčilo, ale chceš vyskúšať niečo nové, tak vždy nastavujeme iba jednu vec na ďalšiu jazdu. Napríklad povedzme, chcem vyskúšať rýchly odskok na vidlici, tak sa budem venovať odskoku na vidlici a neopotočím ho o jeden klik do rýchlejšia, ale kľudne o 5-6 polôh. Je to práve kvôli tomu, že menej skúsení jazdci tie rozdiely cítia oveľa menej, ale napríklad aj ja jazdím veľmi dlho a takisto mám problém cítiť 1-2 kliky, niekedy mám pocit, že to je oveľa viac placebo ako naozaj nejaká výrazná zmena. Čiže veľmi vie pomôcť, keď robíte veľké rozdiely, či už teda do rýchlejšieho odskoku alebo do pomalšieho, či už je to na vidlici alebo na tlmiči. Dáte jazdu s týmto nastavením, so zmeneným reboundom a po dojazde zastavíte a zamyslite sa. Bolo to lepšie? Bolo to horšie? Alebo ste necítili žiadny rozdiel? Ak ste necítili rozdiel, môžete skúsiť ešte krajnejšiu polohu, či už do rýchla alebo do pomala, a znova dať ďalšiu jazdu a vyhodnotiť úplne rovnakým spôsobom. Bolo to lepšie? Bolo to horšie? Alebo som znova necítil rozdiel? Naozaj dá sa jazdiť na všeličom, takže sa vám môže stať, že nebudete cítiť rozdiel nikdy, ale čím viac skúseností budete mať, tým viac si budete uvedomovať tie rozdiely v jednotlivých úsekoch, kedy to naozaj už nebolo dobré, alebo kedy to bolo práve vynikajúce, a podľa toho sa naučíte nájsť tú zlatú strednú cestu toho odskoku alebo tých kompresí. Zdôrazňujem a pripomínam, že budeme potrebovať veľa, veľa opakovaní, preto nejazdite dlhý úsek, ale naozaj krátky a čo najpestrejší, nie že pôjdete na 5-minútový trail, ktorý budete musieť opakovať niekoľko desiatokrát. Predstavte si iný scenár, idete trail a stále máte pocit, že bicykel sa pod vami príliš húpe, je príliš mäkký, či už v zákrutách, alebo keď dopadnete nejaký skok. Okamžite to vo vás musí evokovať, že potrebujete pritvrdiť kompresiu, aby ste mali viac opory počas prúženia, počas kompresie. Takže pridávame smerom do plusu, čiže zatvárame vnútri prietok oleja a bicykel tvrdne. Začíname napríklad tlmičom, lenže dáte ďalšiu jazdu a zistíte, že áno, tlmič bol oveľa lepší, ale keď sme nastavili iba tlmič a vidlicu nie, potrebujeme zavrieť aj vidlicu, čiže potočiť do polohy plus aj kompresiu na vidlici. Tým dostaneme bicykel do trošku väčšej rovnováhy a zároveň ho pritvrdíme.
Moja osobná skúsenosť s kompresiami, roky som jazdil kompresie úplne vypnuté, čiže úplne v polohe mínus a vždy sa mi zdalo, že bicykel vtedy chodí najkrajšie, keď je prietok oleja otvorený a naozaj bicykel je krásne húpavý. Ale dostal som sa do fáze, možno sa tam dostanete aj vy, že naozaj jazdíte veľmi rýchlo alebo chcete aj súťažiť a chcete mať rýchly bicykel a budete ho musieť týmito kompresiami pritvrdiť. Ďalší veľmi jednoduchý príklad, keď máte otvorené kompresie, hlavne na vidlici teda, idete strmý úsek, brzdíte a ako náhle stlačíte silno prednú brzdu, tak máte pocit, že letíte na riaditka, že sa vám predok príliš zanára. To vo vás musí evokovať jasný signál, že vidlica je meká, potrebujete tam viacej opory a tým pádom pridáte zo pár kompresí, aby sa tak ľahko nezanárala. Jedna zaujímavosť z tohto roka, na jar vo Francúzsku, sme boli testovať bicykle, rozjazdovať sa a ja osobne jazdím pomerne často pomalý odskok aj na vidlici, aj na tlmiči, možno piata poloha od najpomalšieho možného. Kamoš Luboš Staňo mi hovorí, Rasťo, prečo nevyskúšaš 5 od najrychlejšieho, čiže ako keby kvázi 15. poloha od úplne pomalého a ja hovorím, na tom sa zahluším, bicykel bude strašne rýchly a už na parkovisku sa mi zdalo, že skáčem ako zajac do vzduchu. Ale donutil ma, povedal, choď, vyskúšaj, uvidíš, aké to bude na trati a hádajte čo, bolo to úplne úžasné a vozil som sa tak už do konca dňa, takže neexistuje dobrý a zlý setup, zlé nastavenie, proste treba skúsiť, dá sa voziť naozaj na čomkoľvek a hovorím aj ja, čo mám pomerne veľa skúseností, tak som necítil diametrálny rozdiel medzi tým a tým a na obidvoch nastaveniach som sa dokázal dobre povoziť. Toto sú úplne naozaj vyslovene základy, o tlmičoch sa dá baviť hodiny a môžete vidieť, že závodníci na profesionálnej úrovni strávia nastavovaním tlmičov roky, nie sú ani mesiaci, to naozaj roky, stále testujú, stále skúšajú, pretože jedno nastavenie ovplyvňuje druhé nastavenie, všetko spolu súvisí a je veľmi ťažké nájsť nejakú rovnováhu, nejaký balans. V poslednej dobe sa používa elektronické meranie správania tlmičov, pretože je toho naozaj veľa a je ťažké sa v tom vyznať. Ja sa vám snažím ukázať ten úplný základ, ktorý by ste mali pochopiť vy, aby ste vedeli, čo čím nastavujeme, čo tým vlastne sledujeme a že vám to vie pomôcť vo vašom jazdení. Neexistuje ideálny setup, ideálne nastavenie a dá sa odviesť naozaj na hocičom, aj keď budete mať nastavenie úplne zlé, môže sa vám na tom voziť dobre, takže nenechajte sa odradiť a nebojte sa, že niečo pokazíte. Ale na druhú stranu je úžasné toto skúšať, hrať sa s tým a keď postupne dokážete nájsť alebo navnímať ten bicykel, že čo robí, čo viete zlepšiť, tak je úžasná zábava vedieť si ho vyladiť k vášmu štýlu jazdy a k vašej preferencii. Takže si myslím, že to stojí za to a niekedy nemusíte jazdiť len na čas a čo najrychlejšie, ale práve aj na nastavovanie bajku a na skúšanie rôznych situácií, rôznych polôh tých nastavení a využívať to, keďže už ste za to zaplatili toľké peniaze. Bol by som rád, keby ste z tohto videa dokázali pochopiť aspoň to, čo je low-speedový odskok a low-speedová kompresia, pretože to je úplný základ a potom sa na to všetko nabaluje, či je to high-speedová kompresia, high-speedový rebound, ktoré sme vôbec neriešili, či už je to hydraulický bottom-out, či už sú to tokeny, to všetko sú nadstavby tých ďalších vecí, ale v podstate, pokiaľ dokážete nastaviť sak a potom dokážete pracovať s kompresiou a reboundom, tak máte vlastne veľmi dobrú šancu na to, že nájdete dobre nastavenie svojho bicykla, na čom sa vám bude veľmi dobre voziť a hovorím, všetko ostatné je nadstavba, je pokračovanie, ale toto je základ, ktorý by mal každý ovládať a dúfam, že ste to čo najviac pochopili aj z tohto a ak vám niečo nie je jasné, píšte komentáre, veľakrát odpovedám ja, veľakrát odpovedajú so skúsenosťami naši sledovatelia, takže je veľká šanca, že sa dozviete ešte niečo navyše. Na záver ešte jedna veľmi potešujúca správa. Keď dokážete naladiť bicykel na svoj testovaný úsek a konečne sa cítite dobre, tak keď prídete na inú trať, môžete to robiť celé odznova, pretože každá trať má iný charakter a potrebujete iné nastavenie. Takže ladenie nikdy nekončí a budeme sa s tým hrať do nekonečna. Čaute!